Ahojte priatelia, vítam vás pri mini podcaste Tip na týždeň, v rámci ktorého predstavujem každý týždeň nejaké zaujímavé miesto na východnom Slovensku, ktoré sa oplatí navštíviť. Pre 4. aprílový týždeň som vybral, a viete čo, začneme trošku inak. Dnes vám poviem o romantickom mieste, za ktorým je však smutná a pohnutá história. O mieste, ktoré dlhé roky nemohol nikto navštíviť, na ktoré bol zakázaný vstup. Presunieme sa do bývalého vojenského obvodu Javorina v okrese Kežmarok na miesto bývalej obce Ruskinovce. Vznik vojenského obvodu Javorina sa datuje na začiatok 50. rokov. Vojenský obvod zabral katastre až 20 obcí, z toho 3 boli úplne vysídlené a tieto 3 obce zanikli. Jednou z nich bola aj obec Ruskinovce. Snahy o obnovenie obce sa objavili začiatkom 90. rokov. Ich výsledkom bolo postavenie drevenej kaplnky na mieste bývalého kostola a nedaleko aj bol postavený drevený kríž. Celý priestor je veľmi pekne upravený, sú tam vysadené stromy, kríky, bol postavený ku kaplnke prístupový chodník, cesta, ktorá vedie ku kaplnke z najbližších obcí je udržiavaná, je to úzka asfaltová cesta, avšak je možný prístup aj autom. Keď toto miesto navštívite, prosím, na chvíličku sa zastavte. Poobzerajte sa po okolí, po lúke, na ktorej je táto kaplnka postavená, po kopcoch zalesnených v okolí a uvedomte si, že na mieste, na ktorom stojíte, bola kedysi obec. Boli tu domy, bol tu obchod, bola tu autobusová zastávka, žili tu ľudia so svojimi radosťami a starosťami a v roku 1952 tento ich doterajší život skončil. Museli sa vysťahovať, museli si nájsť nový domov a čo je horšie, nemohli sa ani vrátiť, aby spomínali, poprechádzali sa na miestach, ktoré bolo doteraz ich domovom. To miesto má takú zvláštnu romantiku. Vzhľadom na vzdialenosť miesta od existujúcich obcí a od možných turistických východisk je toto miesto veľmi málo navštevované a ja ho môžem odporučiť hlavne turistom, ktorí vyhľadávajú samotu a nemajú radi nejaký veľký pohyb ľudí, prípadne nejakú davovú turistiku. Prístup na toto miesto je po asfaltovej ceste z obce Ľubica. Je to úzká asfaltová cesta, ale veľmi dobre udržiavaná. Zároveň je táto trasa vedená aj ako cyklotrasa, je to približne 10 km od obce Ľubica. Od východu sa dá dostať do lokality z Levočskej doliny, je tam však celkom slušné prevýšenie nejakých 350 metrov, čiže zdatnejší cyklisti, prípadne ak máte auto, môžete autom, ale musíte si dať hlavne v zimnom období pozor, pretože cesta v zime nie je udržiavaná, takže reťaze, prípadne terénne auto to možno zvládne, pokiaľ nebude veľmi veľa snehu. Ak sa vám moje vstupy páčia, podporte nás účasťou na výlete alebo na tábore, dajte like na Facebook a vidíme sa pri ďalšom videu.